Šalom, bratia a sestry, aj dnes vás vítam pri čítaní Božieho slova a budeme pokračovať v knihy Príslovy. Máme na rade 19. kapitolu a dnes budem čítať z ekumenického prekladu Slovenskej biblickej spoločnosti z roku 2017, takže celkom čerstvý a nový preklad. A tak, braček a sestrička, žehnám ti v mene Ježiš, usaď sa, zastav sa vo svojom živote a započúvaj sa do týchto slov, ktoré dal napísať kráľovi Šalamúnovi Boh Duchom Svätým, aby nás povzbudzoval v našich životoch a aby sme získali múdrosť a vedeli sa tak hýbať vo svojom živote. A tak, ako hovorím, opakujem, čítam Príslovia 19. kapitolu. Lepší je chudobný kráčajúci v bezúhonnosti, než človek s falošnými perami, ktorý je blázon. Nikto nie je dobrý bez poznania, kto sa náhli, dopúšťa sa hriechu. Bláznostvom si človek podvracia cestu. Jeho srdce sa hnevá na Hospodina. Bohatstvo získava veľa priateľov, biedný však príde o svojho priateľa. Falošného svedka treste neminie a ten, čo rozširuje lži, neutečie. Mnohí pochlebujú urodzenému človeku a každý je priateľom toho, kto je štedrý. Bedára nenávidia všetci jeho bratia a čo skôr sa vzdialia od neho priatelia. Aj keď za nimi volá nedých, kto získa poznanie, má rád seba. Kto koná rozumne, bude sa mu dobre vodiť. Falošného svedka trest neminie a ten, čo rozširuje lži, zahynie. Nie je vhodné, aby blázon žil v bohatstve a v blahobite a už vôbec nie, aby otrok panoval nad kniežatami. Rozumnosť robí človeka zhovievavým a jemu cťou povzniesť sa nad previnením. Kráľov hnev je ako rev mladého leva, no ako rosa na tráve je jeho priazeň. Bláznivý syn je nešťastím pre otca a škriepky ženy sú ako ustavičné kvapkanie vody. Dom i majetok je dedičstvom po otcoch, rozumná žena však pochádza od Hospodina. Lenivosť pohružuje do hlbokého spánku. Ten, čo zaháľa, bude hladovať. Kto zachová prikázanie, zachová si život. Kto sa nestará o svoje cesty, zomrie. Kto sa zľutuje nad biedným, požičiava Hospodinovi, ktorý mu odplatí jeho dobročinnosť. Trestaj svojho syna, kým máš nádej. Nedaj sa tak strhnúť, že by si ho usmrtil. Kto srší hnevom, zaslúži si pokutu. Ak mu ju však odpustíš, iba zväčšíš zlo. Počúvaj radu a príjmi výčitku, napokon zmúdrieš. V ľudskom srdci je síce veľa zámerov, no rozhodnutie Hospodina pretrvá. Od človeka sa žiada vernosť, preto je na tom lepšie bedár ako podvodník. Bázeň pred Hospodinom vedie k životu. Spokojne spí ten, čo ju má. Zasiahne ho nešťastie. Lenivec strčí ruku do misy, ale k ústam ju už nepritiahne. Udri posmievača a neskúsený sa stane rozvážnym. Vyčítaj rozumnému a získa poznanie. Kto týra otca a vyháňa matku, je odporný a nehanebný syn. Syn môj, ak prestaneš počúvať výčitky, vzdialíš sa od rozumných slov. Ničomný svedok sa vysmieva z práva. Ústa bezbožníkov hltajú neprávosť. Na posmievačov sú nachystané súdy a na chrbty bláznov údery. Haleluja, amen. A tak, braček a sestrička, vezmi si ponaučenie z týchto múdrych slov, kde je mnoho tém obsiahnutých, ako sa máme správať k rodičom, nesmieme týrať svojho otca a matku vyháňať, treba zo svojho domu alebo z domu, ktorý sme zdedili. A zároveň je tu, že človek, ktorý je lenivý, tak sa ani nenaje a proste zahynie vo svojej lenivosti a tak ďalej a tak ďalej. Ja stále hovorím, že kniha Príslovy je jedna z najmúdrejších kníh obsiahnutá v Biblii a veľmi rád sa venujem tejto knihe a od kedy som sa obrátil a stal sa veriacim, tak nedám na knihu Príslovy dopustiť. Ale je podstatné čítať celú Bibliu, celé Božie slovo, aj starý zákon, aj nový zákon a tak zistiť, kto bol Pán Ježiš, poznať jeho život, poznať jeho zmyšľanie, poznať to, ako sa vyjadroval, k čomu a ako a čo je vlastne jeho vôľa.
Taktiež v celej Biblii máme obsiahnutú Božiu vôľu a Boží charakter, aby sme vedeli, kto je náš Boh a aký má charakter a čo sa mu páči a nepáči. A tak, braček a sestrička, žehnám ti v mene Ježíš, vyprosujem pre teba Ducha Svätého, aby si porozumel týmto krásnym a požehnaným slovám v Božom slove. Nechaj sa ponaučiť a poučiť, nechaj sa naplniť týmto slovom a nech sa ti darí, maj požehnaný týždeň, dnes je nedeľa. A to je všetko, čo som vám chcel povedať a čím som vás chcel požehnať. Majte sa, šalom, šalom. Boh vás žehnaj.